A moja ambícia nie je úplne vyhrať. Ja som rada, že sa stretnem s ľuďmi, čo dúfam majú radi dobré jedlo. Prepáč, ako pre mňa je to moc cítiť olejom. Hej, ten chips mohla vynechať. Vyhla by sa jednému stratenému bodu. Žiadna škorica. Ja tam tiež škoricu necítim, pána Kotec. To je vidno, že amatéri. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.